Ale čo sa týka napríklad u nás, a to sú také, že manažerské rozhodnutia, alebo napríklad keď robíme marketingové alebo obchodné stratégie pre firmy, hej, ja si myslím, že práve tá naša výhoda v tom, čo my robíme ako Prognesa, je to, že my prídeme do tej firmy a že sedíme s tým majiteľom. Že tam nie je žiadna umelá inteligencia, že tam nie je žiaden videohovor, ale že je to o tom, že fyzicky sadneme do auta a prídeme za tým majiteľom firmy, sa kdekoľvek na Slovensku nachádza. Chceme ho vidieť, chceme ho spoznať, chceme zistiť, akým spôsobom funguje, akým spôsobom komunikuje. Chceme zistiť, ako vyzerá jeho firma, ako sa tí zamestnanci, ktorí v tej firme robia, stávajú k jednotlivým veciam a z tohto si tvoríme obraz, ktorý my pretavujeme do obchodnej alebo do marketingovej stratégie a toto odovzdávame tým klientom. Hej. A toto je podľa mňa ten najväčší rozdiel v porovnaní s čímkoľvek iným, čo my robíme.